Zachránila život jeho dcéra v spolupráci s operátorom tiesňovej linky. Výrazne im v tom dopomohol aj defibrilátor, ktorý starosta zadovážil pre obec len týždeň pred mimoriadnou udalosťou. Poďme si vypočuť krátky zostrih z 13-minútového autentického telefonátu z oživovania dôchodcu, ktorý náhle skolaboval pred kultúrnym domom. Počuť budete hlasy operátora tiesňovej linky s dcérou oživovaného. Prosím vás, pošlite rýchlo sanitku, ale veľmi rýchlo do Perneka, že do mi tu odpadli na zemi modrý. Pani, hlavne kľud a povedzte mi kde, lebo ja netuším kde. Pernek, obecný úrad, Pernek pri Maláckach, čo je? Pán je pri vedomí, či nie je pri vedomí? Ne, není pri vedomí, on nejaký leží, chrápe. Chrapci? Dala som ho na bok, áno, chrapci, sem tam nadýchne sa. 85 mal. A čo sa stalo, povedzte mi? Odpadol. On iba išiel a odpadol, áno? Áno, vystúpil z poviete. auta, lebo ma... No? nevím. Peri má aké farby? On má celú hlavu modro-fialovú. Janoticky. Dobre, dajte ho na chrbát. Na chrbát. Prekryžiť si ruky v dlaniach, vystreté lakte, položíte si na hrudnú kosť. Dobre, položíte si na hrudnú kosť a budeme ožívať v tomto tempe. Až 6 cm budete stláčať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prosím? Vyplazuje jazyk, akéby. Niekoho pošlite, vy tam máte aj AEDčko na tom obecnom úrade. Niekoho pošlite preto AEDčko. Počujete ma? To je AEDčko. To je ten defibrilátor taký, automatický. Dobre, starosta je vnútri. Má úrade, že je defibrilátor. Tu máme defibrilátor. Máte defibrilátor, viete to používať? Nie. Dobre, otvorte ho, zasunte baterku do defibrilátoru, odbalte tie elektródy, tam je presne nakreslené, ako sa majú prilepiť. Dajte, obnažte mu hrudník. Nedotýkajte sa pacienta. Nedotýkaj sa pred uchým. Dobre, nedotýka sa. Odstúpi od pacienta trochu. Nohu preč. Teraz on teraz kontroluje. Odporúča sa použiť vývoj. Odporúča sa použiť vývoj. Odstúpte od pacienta a je tam taký gombík, ktorý vás bude navigovať, aby vám dal vývoj. Na to, že to prvýkrát používate, je to super. Poďte. Výborne vám to ide. Poďte. Už sú tam záchranári? Áno, sú to. Výborne, ďakujem vám krásne za spoluprácu. Išlo vám to fakt fantasticky. Ďakujem pekne. Majte sa, do počutia. Na autentickom zázname sme počuli oživovanie, ktoré dopadlo úspešne. 85-ročný pán je po srdcovej príhode hospitalizovaný a pri vedomí v nemocnici. Hrdinom, ktorý celú akciu na diaľku riadil, je operátor tiesňovej linky Krajského operačného strediska Záchranného zdravotného strediska v Bratislave, ktorý pracoval 8 rokov ako záchranár v teréne a teraz je už 4. rok na operačnom stredisku. Pozrite si jeho krátky komentár k záchrane života. Čo je teda z pohľadu vašej práce také najťažšie, keď príjmete takýto hovor a na druhej strane je niekto, kto naozaj potrebuje zachrániť niekomu život? No, pracovať s ľuďmi a hlavne, že či chcú s nami spolupracovať alebo nie, donútiť toho človeka, aby som spolupracoval napriek tej stresovej situácii. To je asi také najťažšie, lebo vtedy ide o tie minúty, aby ten človek sa nezaťal a proste pracoval s nami. Ako je to náročné takto cez telefón niekomu zachrániť život, ako sme to počuli aj v tomto prípade, z tejto nahrávky? Tak pre nás, čo sme skúsení, tak to už nie je také náročné, lebo v podstate stretávame sa s tým každý deň a na začiatku tie emócie a všetko, kým sa s tým človek naučí pracovať, je to dosť náročné. Niekto to zvláda lepšie, niekto horšie. Musí sa to človek proste naučiť alebo narodiť s tým, ťažko povedať. Na tej nahrávke počuť aj, že sa pýtate, či je tam ten defibrilátor. Vy ste mali nejakú mapu, alebo ako ste vedeli, že je tam na tom mieste niekde na úrade? Áno, máme mapu vlastne automatických defibrilátorov, kde vlastne vidíme, či to je nejaký súkromný, alebo či to majú hasiči, alebo mestskí policajti. Toto sme videli, že to je vlastne verejne dostupný defibrilátor. Vlastne príbuzní so mnou veľmi dobre spolupracovali, išli zobrať vlastne ten defibrilátor, dali si povedať, nezľakli sa, nestuhli, takže vedeli sme ho použiť a to podarilo sa nám oživiť v podstate staršieho človeka, čo je veľmi krásne, môže žiť ďalej.
Videli sme teda konkrétny príbeh z konca septembra, v ktorom hlavnú úlohu okrem ľudského faktoru zohral aj automatický externý defibrilátor. O tom, ako pomohol aj pri záchrane života v príbehu z Perneku, sa porozprávam detailnejšie s Juliusom Paučom, lekárom, záchranárom a pedagógom a v súčasnosti riaditeľom operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Slovenskej republiky. Dobrý deň, vítajte v štúdiu TA3. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takže, pán riaditeľ, skúste povedať, videli sme defibrilátor v akcii. Myslíte si, že dopomohol aj on zachrániť tento život? Videli sme defibrilátor v akcii, automatický externý defibrilátor, aby som bol presnejšie, ale v každom prípade môžeme povedať, že automatický externý defibrilátor sám o sebe ľudský život nezachráni. Dôležitá je reťaz prežitia. Na začiatku bol svedok udalosti, ktorý správne pristúpil k pacientovi, zavolal na tiesňovú linku a nechal sa viesť operátorom tiesňovej linky 155. Operátor súčasne, pokiaľ boli vykonávané oživovacie manévre, to nazvime, už aktivoval záchrannú zdravotnú službu, ktorá mierila na miesto udalosti. Samotný prístroj bez človeka nepomôže zachrániť. Čiže dopomohol. Dopomohol, to sa môžeme zhodnúť. Mnohí diváci možno teraz uvažujú, nie každý vie si to predstaviť, niektorí už poznajú, čo ten defibrilátor je, môžeme to vidieť aj na obrázkoch ilustračných. Skúste to tak laicky vysvetliť, o čo ide, je to nejaká magická skrinka, ktorá naštartuje srdce? Automatický externý defibrilátor je prístroj. Sám o sebe nezachráni ľudský život, s pomocou človeka áno. Väčšina takýchto príhod u dospelých osôb je na kardiálnom podklade, čiže náhle zastavenie krvného obehu je z tej srdcovej príčiny a je to zvyčajne z nejakej poruchy rytmu, ktorá môže v prípade, že sa neobnoví ten správny rytmus, mať fatálne následky, čiže viesť k smrti. Ľudský mozog bez kyslíka vydrží 4-5 minút. Čiže aj tie samotné oživovacie pokusy, ktoré vykonávajú ľudia do príchodu záchranky, čiže vonkajšia masa srdca, pomáhajú, alebo lepšie povedané, zvyšujú šance na prežitie toho pacienta. Čiže ten prístroj jednak naviguje tých, ktorí poskytujú tú prvú pomoc a sám čo teda vykonáva? Prístroj naviguje od začiatku. Odhalte hrudník, nalepte elektródy, analyzuje si rytmus. V prípade, že treba dať výboj, tak povie, že podajte výboj, alebo povie, že masírujte. Takže áno, je to veľmi, v súčasnej dobe ten vývoj išiel rapidne dopredu, je to veľký pomocník aj pre tú laickú verejnosť. Vy ste v roku 2017 štartovali v podstate nejakú registráciu týchto prístrojov, zadovážujú si, ako sme videli aj v tom príbehu, tieto prístroje napríklad starostovia obcí. Aký je ten trend od toho roku 2017? Koľko tých prístrojov pribúda ročne a koľko ich máme teraz aktívnych? Bolo to aktivita nielen operačného strediska, ale operačné stredisko tým, že je v tej reťazi prežitia hneď ako prvý článok. Urobilo register automatických externých defibrilátorov. Na našej stránke je verejne dostupná mapa a je to veľký pomocník pre operátorov, ktorí v prípade, že sa nachádza v blízkosti takýto prístroj, vedia usmerniť tých záchrancov. A naozaj tie prístroje nám pribúdajú. Momentálne evidujeme v tomto registri viac ako 2700 prístrojov a ročne nám pribúdajú 300 až 400 nových prístrojov v rámci do systému. Myslím si, že dostupnosť za tie roky, odkedy sme začali viesť tento register, sa podstatne zvýšila, aj počet ľudských zachránených životov takisto. Ja som, myslím, čítal, že minulý rok sa podarilo vďaka týmto prístrojom zachrániť priamo v teréne 51 ľudských životov. Kde všade sa tie prístroje nachádzajú? Sú to teda len obecné úrady, alebo nájdeme ich niekde aj inde, napríklad obchodné centra? Upresním to číslo, áno, 51 ľudských životov bez neurologického deficitu. To znamená, že ten človek sa mohol vrátiť a plnohodnotne môže žiť a žije doteraz. Tie prístroje sa nachádzajú rôzne. Majú ich fyzické alebo aj právnické osoby, čiže nachádzajú sa okrem, tých miest, veľmi disponovaných miest, kde sa vyskytuje väčší počet ľudí, či obchodné centra, najmä tomu vysokohorské chaty, to majú letiska, autobusové stanice, začali to mať teraz v svojej kompetencii aj obce. Dávajú to ako k dispozícii, ako benefit pre svojich obyvateľov a naozaj sa ukazuje, že mať takýto prístroj v obci alebo niekde na blízku môže zachrániť ten ľudský život. Od roku 2025 zrejme budú tieto prístroje povinné pre obce, ktoré majú viac ako 500 obyvateľov.
Teraz opäť laická otázka. Som účastníkom, že vidím, že niekto odpadol v nákupnom centre, vidím ten prístroj, vidím tú krabičku a neviem to používať. Môžem ho vlastne používať, lebo musím sa nechať riadiť teda operátorom tej linky, alebo stačí mi, že ma bude riadiť ten prístroj. Alebo potrebujem nejaký výcvik. Začneme tak. Pokiaľ nezavoláte na tiesňovú linku, pomoc nepríde. Tiesňová linka je ten článok reťazí prežitia, ktorý aktivuje tú záchrannú zdravotnú službu. Čiže sám s prístrojom by ste tam boli veľmi, veľmi dlho a šance na prežitie každou minútou by sa znižovali. Prístroj je postavený a urobený tak, že vás bude navigovať. V prípade, že neviete si poradiť, aj ten operátor tiesňovej linky v rámci tej mapy pozná každý prístroj, kde sa nachádza a vie vás usmerniť. Kde ho zapnúť, ako zapnúť a bude vás ukľudňovať. To je veľmi dôležité, lebo ľudia v strese môžu byť školení, ale keď podľahnú panike, nevždy to ide. Naozaj, keď sa nechajú viesť, môže to mať vždy ten dobrý koniec. Moja tá otázka smerovala skôr k tomu, že keď neviem ja ovládať ten prístroj a som účastník nejakej takejto udalosti, či napriek tomu môžem ho ovládať a musí tam byť ten dohľad toho odborníka. Hej, asi takto to vyzerá. Ale môžem ho ovládať ako laik. Skôr, keď si vezmete ten prístroj, naozaj, keď ho zapnete, bude vás navigovať sám. Aj na tom monitore to bolo vidno a povie vám presné úkony a počká. Nehovorí to veľmi rýchle, ale počká, kým ich urobíte. Čiže áno, viete ho ovládať aj sám. Ale je dôležité naozaj v rámci reťaze života zavolať na tú tiesňovú linku. V akom štádiu sa nachádzame v porovnaní s vyspelými západnými krajinami v otázke teda používania týchto AED-čiek a ich registráciách? Vedeli by ste to tak nejak porovnať? Nechcem teraz dať akú skepsu, ale poviem to optimisticky. Rozhýbali sa určité veci a začíname to dobiehať. Naozaj počet AED prístrojov na počet obyvateľov Slovenskej republiky v porovnaní s ostatnými krajinami v Európe, čo máme, bol podstatne nižší. Takže aj to teraz momentálne tým zákonom vieme troška dobehnúť. Ešte by som sa vrátil k tomu príbehu z úvodu relácie. Tam sme počuli, že ten operátor vedel presne, že v tejto obci Pernek ten prístroj niekde už je, bol tam iba týždeň. To znamená, má nejakú mapu a vie to zhodnotiť, že volajúci z tohto a z tohto mesta vedel presne, že v tejto obci Pernek ten prístroj niekde už je, bol tam iba týždeň. To znamená, má nejakú mapu a vie to zhodnotiť, že volajúci z tohto a z tohto mesta, obce, vidí to tam, že to tam je. Mapa je verejne prístupná. Operátori majú takisto mapu, ale tá mapa je okrem prístrojov, ktoré sú verejne dostupné, ako bol tu na Perneku, máme aj zložku tzv. First responderov. To sú vyškolení, preškolení dobrovoľní hasiči alebo zložky mestských polícií, ktorí v prípade, že záchranka nie je dostupná, vieme aktivovať. Momentálne nie v každej obci je takýto prístroj, ale ten operátor na linke tiesňového volania, ak má vedomosť, že sa tam nachádza na blízku, po prípade je tam táto zložka, mestská polícia alebo dobrovoľní hasiči, ich vždy aktivuje a tým pádom zvyšuje šance pacienta na prežitie. Myslím, že toto bol aj prípad z Perneku, kde bol vlastne v ten deň nejaký hasičský bál alebo proste udalosť, 130. výročie, čiže boli tam prítomní v tom kultúrnom dome dobrovoľní hasiči, ktorí sa podielali na poskytnutie tej prvej pomoci. Čo sa týka tých operátorov, sú špeciálne asi vyškolovaní, ako navigovať, ako narábať s ľuďmi, ako ich navigovať pri ovládaní na diaľku vlastne toho AEDčka. Operátori sú zdravotníckí záchranári, čiže majú skúsenosti aj z terénu. Nie raz boli svedkami a priamo zasahovali, čiže oživovali človeka. Majú školenia a pravidelné školenia a preškolovanie, aby vedeli poskytnúť telefonicky asistovanú neodkladnú resuscitáciu. Je to veľmi dôležité, lebo treba si uvedomiť jednu vec a veľmi zásadnú. My, keď sme na mieste udalosti, my toho pacienta vidíme. Ale ten operátor je kilometre vzdialený a spolieha sa na informácie, ktoré dostane. Preto hneď na začiatku sa opýta, a vždy sa opýta, kde sa to stalo. Aby vedel vyslať záchranku a potom zisťuje stav vedomia. Ak je bezvedomý, nedýchá, inštruuje, overí si a okamžite začína sa s oživovaním.
a v prípade, že je tam takýto prístroj, tak sa posiela nejaký ďalší svedok udalosti, aby ho doniesol na miesto. A začalo sa, alebo pokračovalo sa v resuscitácii. Ja som rád, že tento príbeh z úvodu dopadol pozitívne. Tých pozitívnych správ v dnešnej dobe, v tejto dobe je pomerne málo. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas na divákov TA3. Hosťom bol Julius Pavčo, riaditeľ operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Slovenskej republiky. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. No a s vami diváci sa teším